Teraz na to určite zabudnem. A, skoro som zabudol, zas. Performante. Čiže to už zažili, nie? To sú štvorpiesty už? Nie, nie, jeden. Ale z dvoch strán máš jeden. Z dvoch stran mám jeden? Máš tak urobené. Už teraz to jak mrzne, že? Popiči na dedinu. Dobre, no.
kluczyk. Oryginał. No ja się o to hľadal. Ja som hľadal takú normálnu ľudskú testu do ruky. Takú malú, ale takú maličku, vieš, to... Čo? Jakú?
Takže výmena ukončená. Uvidíme, aké to bude v praxi.